Muziko, Ondraša! Podívej se z které strany potoček, z které strany je dětina, kaj se muzika ozývá, kaj jež je to veselý, aby jsi mi nechyběli. Z pravé strany tam je málo dětina, tam to bude po seku získu mína. Poleze mi pomalučky, budem vstupat potichučky, aby se nás nezlekli. A minu mě utíhli. Najprv Ondraš, potom Jura za nimi, do chalupy na veselí půjdemi. Najími se masa chleba, zapijemi, jak je třeba, pěkně povinčujemi. A za zále půjdemi. Připozal si karabinu, šel pod lisu pod buky, zahvizdol nás bujníky. Šel pod lisu pod buky, zahvizdol nás bujníky. Zbujníci na ňo čekali, od zimejnu tancovali, obuškami točili, tak Ondraša zdravili. Obuškami točili, tak Ondraša zdravili. Hop, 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 hop. Thank you.
ktoré folklórnemu súboru Vonička z Havířova. A v tejto chvíli vystrieda súbor z nedalekého Krásna nad Kysucou, ktorý sa volajú Drevár. A vo svojom repertoári majú tance, spev a muziku zo všetkých regiónov Slovenska. Dnes sa nám predstavia s tancami z východného Slovenska, a to dievčenským tancom Karička a tancom Šariš. Zaspievajú nám pieseň Ej, aký si Maričko. A tento súbor je krásnym dôkazom, že z generácie na generáciu sa nededia len hmotné statky, ale dá sa dediť aj láska k folklóru. Pretože keď si pozriem, že vedúcim súboru je Jozef Murín starší, vedúcim tanečnej zložky je Jozef Murín mladší a vedúci muziky je Marek Murín. Takže pozývame vás na pódium.